A vítajte pri ďalšom videu, kde sa pozrieme detailnejšie trošku na ten môj problém, teda toho variátoru. Ja som objednal z jednej stránky variátor, keď som vám ukazoval v predchádzajúcom videu, malo si, ale odpísali mi, že momentálne ho nemajú na sklade, ja som si tam zle prečítal, že to je na objednávku, takže som im písal mail, že čo a ako, lebo mi mala prísť predfaktúra, aby som to zaplatil a už 3 alebo 4 dni nechodila, tak som tam písal, že čo je a že momentálne, že nemajú naskladnený, ale že to bude trvať pár dní. Tak som zrušil objednávku, objednal som ho z inej stránky a teraz čakám, čiže včera som objednal, dnes je mimochodom 8. júla. Keď to natáčam, bude to mať taký niekoľkodňový vlog, neviem, či to spojím to asi aj s tým novým variátorom, keď mi príde. Takže bude to také zaujímavé aj z mojej strany tie pocity z toho všetkého, takže vám to na všetko do videa. A potom bude skúška, samozrejme aj variátora, bude niečo medzi starým a novým variátorom, ukážem vám takto na kameru starý nový variátor, ukážem vám, poviem vám pocity z jazdy, dáme si jazdu, maximálnu rýchlosť a tak, takže plány sú. Už len treba, aby obchody poslúchali a aby posielali to, čo mali a aby to mali na sklade. Takže ideme sa teraz pozrieť do garáže, rozobrať variátor a ukážem vám teda tú chybu, ktorá sa mi stala. A dúfam, že mi pôjde dole tá zadná remenica, pretože neodpája mi variátor od spojky, tak ideme sa tomu pozrieť s vami, že čo tomu je. Tak poďte so mnou, ideme na to. PCX sú odstavené a koleso, pozrite sa, tlačím, nechce sa pohnúť, neviem, je tam asi čosi, idem to rozobrať, dávam timelapse, aby ste nemuseli čakať na to, dokým to ja spravím, taká 20 minútiek slabých a dám rešerš z toho. Prvý pohľad sa nič nedeje, akože v pohode. Idem to dať dole. Ale na druhý pohľad som si zbadal toto. A to je teda... To ma ešte viac znepokojilo, ako ten môj problém, ale... No uvidíme, dúfam, že to nebude mať nejaký súvis s tým, takže... Idem sa na to pozrieť. Dával som dole skrutku. Celé mi to vystrelilo von, táto pružina, keď som dával túto skrutku dole, tak táto pružina nebola dotiahnutá. Celé mi to vyskočilo von, takže ja môžem byť rád, že som sa vôbec dostal domov. A že to išlo, takže idem to dať nejako dokopy. A idem to ložisko pozrieť, vytlcť nejako a... A uvidím, čo ďalej. Idem to čistiť, lebo katastrofa. No, už som prišiel na to, čo je v chybe a myslím si, že je to vyriešené. Takže... Takáto je moja robota dnešná, začiatočnícka. Teda začiatočná, nie začiatočnícka. Chyba je v tom, že tečie olej preto, lebo je... Skrutka, ako je skrutka, tak tam je tesnenie, ako sa dáva šrob na zospodu, na olej a okolo oleja je vidieť vlastne, že preteká okolo tej skrutky. Takže to bude nové a toto dám dokopy, idem vyklepať ložiska, no a uvidíme, čo sa dá s tým robiť ďalej, tak... Záhada je vyriešená, teda chvala Bohu, že to je tá skrutka, objednám novú a dobre bude, hádam. Pôjdem to zložiť, idem to vybrať a nové ložiska vám potom ukážem, ako vyzerajú. Okay. Neviem, či sa k tomu dostaneme, tak vám to ukážem teraz. Vlastne vidíte takéto nové ložiska, jedno je to ihličkové, takéto hrubšie a druhé je také klasické guličkové, to ide na spodok
a spodok tej zadnej remenice, takže tieto dve ložiska idem meniť. Asi na to nebudem mať čas, lebo idem k našim domov a potom to vlastne tuto budem skladať a to už budete potom vidieť zase na záberoch. Takže vám ukážem teraz popredu, aké ložiska som kúpil, aké tam idú a idem sa pustiť do toho ďalej, lebo puh. No, ubehlo zo pár hodín. Dopadlo to takto teda, vyčistil som to pekne. Všetko tak, ako má byť, ale pozorné oko si všimne, že tu niečo chýba. Tam niečo chýba. A to niečo je ložisko. Dám to radšej sende si do regálu. Rulalo. To niečo je ložisko, pretože nemám na to príslušenstvo, musím si kúpiť tie klieštená závlačky si musím kúpiť. Potom môžeme riešiť ďalej, takže ložisko mám, nenaklepal som ho tam zatiaľ. Chcem vybrať to druhé, naskôr tam treba dať to menšie ložisko, až potom nacvaknúť to väčšie, naklepnúť. Takže skúter mi zostáva v takomto stave ešte asi niekoľko dní. Na variátor čakať nebudem, variátor je ešte, aj ten si môžeme ukázať. Variátor je ešte, no toto ložisko, toto sa mi nepáči, toto keď otočím, tak tu má, musí ísť presne, že? Aha, mám tam ložisko, OK, či hento. Tak, tuto že by nemalo mať vôľu, či na spodu môže mať, či ako to je, počkaj, ja si vás dám na trojnožku. No, mobil dovyzváňal, takže tuto, že sa to môže hýbať, teda nemôže, ani sa to nehýbe, a tuto hore, že by sa to mal, môže trošku, ale tuto to má takúto vôľu dole, no. Akože treba určite vymeniť aj tieto vodítka, lebo však toto je strašné. Tu už mi hneď aj vypadlo. Takže toto by nemalo robiť, nemalo by takto vypadávať voľne. Takže to, proste nový variátor, no. Toto už nie je dobre, toto železo, to už nie je tuto v týchto drážkach. Už to nie je v poriadku. A tuto tiež sa dere tieto bočné drážky, kde sú na valčeky. Tak aj tam sa to už dere od týchto valčekov. Takže valčeky sú v pohode, valčeky sú pekné, rovné. To nevyzerá, že by bolo niečo zlé. Ale proste už to treba riešiť a už ma to nebaví stále niečo dokupovať a tak. Takže to tu ostáva takto, handru som vytrel, olej. Takže momentálna situácia je taká, aká je. A neviem, či bude lepšia ešte budúci týždeň. Určite sa dozviete teraz, prečo videá neboli, pretože variátor som objednával, som hovoril z jednej stránky, tam ho nemali na sklade, tak som bol z druhej stránky, čakám stále na mail, takže tak, zase mi niekto volá. No zase raz prešlo niekoľko dní, asi dva, a kúpil som závlačkové kliešte, ktoré som nemal, takúto sadu dúfam, že nebudú moc široké, lebo som to pozeral a no neviem, moc sa mi to nepozdáva. Hlavne tu má to vysoké, ale uvidíme, idem sa na to pozrieť a dám avízo neskôr. Je to vonku, podarilo sa. Musel som to síce robiť tak blbo. To ide do stredu skrutka a proste som to spravil takto blbo, že som to musel... No, nemalo to byť tak, mala tam ísť táto skrutka do stredu a lenže sa mi tam nezmestilo, ako som predpokladal, hej, ten priemer toho, tak som to musel spraviť nejako, všelijako, ale ideme ho vybrať. Ložisko nás čaká. Ideme ho vyťukať. Poďme ťukať. A to ide lahúčko.
kladivkonové zabehol aspoň. No, Dobroš, Ložiské vonku, pekne čistúčke. Ešte to očistíme. Ložisku priložím, či to bude pasovať, vyhodím. A hotovo, katastrofa. Nové ložisko, krásne. To bolo síce dosť namazané. Ale ja tam dám tej grafitovej potom. Ono samo o sebe ložisko je namazané, takže teoreticky by tam mohlo ísť takto. Ja tam pôjde, aj to aj ho tak dám. Aj, nesúďte ma, že som to dal tyčkou, nemám nič iné, bohužiaľ. Ale pekne tam išlo. Pekne pošlo, pekne sadlo, fajn. Ďalšie bude tá zavlačka teraz. Bude ešte sranda. Pôrod, pôrod, chlapci moji. Je tam. Je tam, ale 15 minút, 15 minútová robota. Som aj nenatáčal radšej, lebo išlo to. Musel som si trošku pomôcť všelijako, ale no dobre. Teraz je na rade veľké ložisko nakliepať. To bude tiež sranda. Takto sa to nemá robiť. Toto nerobte nikdy v živote, tak ako ja. Ja môžem, lebo ja chcem. Nemám inej možnosti. Mal som sa na to lepšie pripraviť, že? Ale... Čo spravíš? Ale nič. Naklopeme ho na ostro. Nemám tu žiadne one. Ale mohol by som z vnútornej strany to tam už vyhnúť. Z vnútornej strany ho namážem. Aby sa nehovorilo, že to je degeš. To je degeš, on to nenamazal, to je degeš. Tá kvalita to sa nezničí, čo sa bojíš. To je degeš, to je degeš. Ako nové. OK. Takže to bude všetko dobre fungovať. No. Nejdem to ešte dávať dokopy. Potrebujeme ešte tú vazelínu tam dať na to. A vypustiť olej, ktorý mi tečie tú skrutku a tak, takže ešte sa nejazdí, ešte nejaký deň to bude trvať. Ale ložiska, chvala Bohu, už sú vymenené. Ešte namazať a jedeme! No tak na parádu, ja som myslel, že musím ešte aj pre vazelínu ísť, ale našiel som toto, biely tuk sa to volá. A ja to tam skúsim, je to vraj vodoodpudivé. Je to zabranie opotrebovaniu a zlepeniu vynikajúca mechanická tepelná stabilita. Vodoodpudivý. Sprejové mazadlo na premazanie mechanických komponentov z kovu alebo plastu. Tak to hádam, môže ísť aj na ložiska. Tam toho navalím toľko, aby to dobre mazalo.
a počase sa na to pozriem zas, že ako to ide, ako to maže. A zajtra to spravím pre vás za pár sekúnd, pre mňa 24 hodín, takže poďme sa do toho pustiť. Pekne to vyzerá, pekne som to očistil, som s tým spokojný, ako to vyzerá. No a paráda, zajtra ideme dávať dokopy a vymeniť olej, aj tú skrutku, pozriem, že čo je s tou skrutkou vypustnou, vymením olej, všetko zaznamenávané. No dobre, tak vidíme sa. No, ďalší deň, 12.7. momentálne. Vyzerá to tu zastále takto, ale dnes by to mohlo frčať. Idem to namazať tým sprejom, čo som spomínal. A dnes by to malo štartovať, takže idem to povyčisťovať. Riedidlo, všetko. Aby to bolo všetko čisté. To je strašne čierňava. Strašná čierňava aj tu. Takže to sa idem snažiť trochu vyčistiť, nech to trošku vyzerá. Vymeniť olej. Skrutku nemám, skúsim to tam nejako ešte napasovať, dúfam, že. A variátor, chlapi a dievčatá, ak sledujete, tak variátor staré, stále sa neozvali. Je asi v tom problém, alebo nemôžu ho zohnať, alebo majú dlhú dobu dodania. Pretože aj z Mini Bike Mania, myslím, aj zo skúter Tuning.cz, alebo nejakú takú stránku, tak mi zatiaľ neodpisujú, nemajú faktúru ani nič, že to bude dodané. Takže zrejme není ani tam k dodaniu, takže variátor dám zatiaľ pôvodný a osadím teda zadnú remenicu s novými ložiskami len, takže zatiaľ budem takto jazdiť chvíľu, dokedy nepríde a nevymením variátor. To bude ďalšie video. Dobre, poďme na to. Začal som čistiť tú čiernu blbosť, čo tam je, ste mohli vidieť zo záberov, ale to si budem musieť nechať na inokedy, keď budem meniť tú skrutku, alebo keď bude problém s tou skrutkou, alebo keď budem meniť variátor, pretože tu nemám momentálne toľko hadier, mám tu len toto, takéto vlhčené brúsky a tam treba strašne veľa hadier, alebo brúskov, tak si to nechám na příšte. Dneska to len spojím, skúsim to naštartovať a očistíme na budúce nejaký content predsa. No dúfam, že som to všetko dobre pozaťahoval, pozapájal, lebo je akýsi voľný ten remeň, toto sa mi nepáči, také nebolo, ale zrejme kvôli tej pružine, keď je neni teraz napnutá prvýkrát, tak to proste takto zostalo. Ja neviem, či to je všetko dobré, mám z toho trošku obavy. To už ide potichu. Parádne. Malo by to byť fajn, dúfam, že som nikde nič nezabudol. Idem ešte ten olej vymeniť, aby som nenaštartoval a nie, že mi tam čo spraví, keďže tam olej nie je, tak ešte olej vymením a prvý štart po 2 týždňoch asi. Poďme. Dobre, upgrade. Zase po chvíle som zistil, že je len skrutka povolená na výpusti oleja. Takže som ho dotiahol trošku, pol závitu bola povolená. Tak som ho dotiahol, olej som zmeral, tam je úplne že super akurát. Takže prvý štart po výmene toho všetkého idem vyskúšať teraz, tak držte si klobúky. No pome, Pane Bože.
kryt a idem sa skúsiť odviesť tuto len po ulici, kde si. Asi ste mali pravdu, viac než 99%. Bolo za tým ložiskom to škrípanie pri odpojení spojky. Zatiaľ teda, čo som prešiel tak 2 km, tak vyzerá, že to je ono, ale dám avízo ďalej. Konečne môžeme zrobiť video aspoň ako také. A chalani, ďakujem za vaše rady. A bez vás by som to neviem, by som pátral, dával by som to do servisu a tak. A takto som zistil zrejme, že to je ono. Tak ďakujem ešte raz. Píšte ďalej do komentárov, pretože vyzerá to tak, že si vieme poradiť navzájom. A hlavne vy mne, keďže som ešte amatér v tomto. A budem sa tešiť na ďalšie komentáre, ďalšie videá, ktoré mám pripravené. Takže idem na to, nabijem baterky a od zajtra to tam idem sekať. Takže ďakujem pekne ešte raz a vidíme sa, teším sa. Ahojte.